Takže ideme pokračovať ďalej vo vylepšovaní toho reklamného systému. Prvé, čo by bolo dobré urobiť, je všimnime si teda, že my tu máme aj tabuľku publikované áno, nie, áno, áno. Čiže my musíme zahrnúť do selectu databázy aj túto skutočnosť. A ako to urobíme? Takže ideme do postu, do indexu. Vidíme, že tu posiela iba našu premenu, teda ktorú sme definovali podľa pozície. Takže preto ideme do modelu, do reklamy. A tu po prvej select je, že position, a druhý dáme takisto select v here, where, a tu dáme, či je publikovaný alebo nie. Takže ako to urobíme? V admine si teda skontrolujeme, čo posielame do databázy. Do databázy posielame tu na publikovať, hej? Čiže názov riadku alebo kolónky bude published yes or no. Takže dáme tak where published, čiže názov riadku, a teraz dáme yes alebo no. My chceme dať samozrejme yes, áno. Pardon. Takže vlastne my urobíme aj taký select, okrem pozície, budeme sledovať, či daná reklama je publikovateľná. Čiže publikovateľná. Napríklad tu vidíme, že reklama od Google nie je publikovateľná, čiže by nám mala zmiznúť táto asi spodná. Áno, vidíme, že zmizla. Prečo? Pretože nebola publikovateľná, tým pádom neprešla cez tento select. Takže to je ďalšie vylepšenie. Druhú vec, ktorú by sme si mohli spraviť, je vymazanie nepotrebných odkazov. Takže vymazanie nepotrebných odkazov, to budeme riešiť hore. Máme tu už spravené zmazať, čiže potrebujeme to urobiť aj tu, delete, a dáme zmazať. Ako robíme mazanie? Tak najprv dáme jeden butoník, button, a do ňoho dáme veľké X-ko. Pozrieme sa, či je to esteticky vyhovujúce. No, není to špatné. A keďže mazanie robíme cez formulár, takže musíme form spraviť formulár a do neho dáme x. Čiže a teraz type submit, čiže toto máme vyriešené. Formulár, nesmieme zabudnúť, čo to robím, CS field a metóda post. No a kde budeme posielať tento mazací formulár? Routes bude na cestu zmazať. A ako druhý argument, čiže ID daného postu alebo príspevku, takže to bude widget IDčko. Áno. Čo si mi svieti a to není dobré. Aha, tak to mám dvojité, to je nedobré. Tak. To je vlastne všetko tu. Teraz si musím urobiť cestu, to je logické. Cesty sú v cestách. Čiže tento post si skopírujem. Post zmazať.
aj tu zmazať, ale nezabudnúť, že budem tu posielať aj IDčko, áno, aby sme vedeli IDčko, áno, aby sme vedeli, že ktorý príspevok sa má zmazať. Čiže to bude wget controller a tu dám alebo destroy. A ja si to celé skopírujem, lebo to by som mohol spraviť a toto musíme urobiť, túto metódu v kontroleri. Čiže wget controller mám tu, no a už posledná publish function, názov, metóda, budem posielať IDčko, no a widget destroy a len jednoducho dám IDčko, ktoré nájde a return back, to je všetko asi, return back. No ak som nespravil chybičku, tak to pošlo. Čiže urobíme revíziu. Form zoberie na adresu route zmazať, zoberie aj IDčko, metóda post, CSRF je tu, tlačítko submit, odoslať. To je v poriadku. Pôjde to na routes, príde metóda post, zmazať IDčko, zmazať, revízia a do kontrolera príde tu IDčko, destroy, wget. Áno, to by to mohlo ísť. Takže si refreshnem veci a máže posledný. Post down. A ten vlastne nepublikovateľný. Ide to. Vynikajúco. Takže rýchle. Bla, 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 bla. Dole. Publikovať, áno, uložiť. Je tu. Yes. To znamená, že tu by som mal urobiť ďalšia reklama. No a teraz jednu zmažem, to jednu povzdám, tú vrchnú zmažem. Funguje to. Takže čo sme si teraz teda naučili alebo vybrali dve veci. Poprvé veľmi jednoduché mazanie. Nie je to update, ale mazanie. A po druhé je to ďalšie podmienky where. Potom ešte by sme tu mohli umiestniť tretiu podmienku a to je zobrazovanie, či na mobil áno alebo nie. A túto podmienku by sme mohli spraviť cez CSS štýl. Čiže ak bude mobil yes, tak CSS štýl v klase bude normálny a keď bude no, tak CSS štýle bude hidden. Tým pádom sa nám to zavrie. Ale na teraz to stačí. Ďakujem za pozornosť.